V priestoroch tabačiarne Holického zámku bolo pre žiakov základných škôl i širokú verejnosť pripravené divadelné predstavenie. Zavítalo k nám staré divadlo Karola Spišáka v Nitre s predstavením Stretnutie s Veľkou Moravou. Vo vyše hodinovom predstavení bolo prítomným predstavený nielen bežný život ľudí v období Veľkej Moravy, ale jej samotné fungovanie ako celku. Prečo to je na budúcich zemi? Z akého dôvodu? Akú sa má príčinu? Prečo to dávajú? Rozmýšľajte. No, väčší chlad, právne. Väčší chlad tam, viete? A v zime je tam zase väčšie teplo. Keď sa to vykúri, pravda, musíte vykúriť. Trvá nejaký čas, ale keď sa to vykúri, už potom drží teplo. Takže kvôli teplote, klíme, sa hovorí. No, základ by sme si postavili porozenicu, musíme najprv vykopať jamu. A to používame takéto. Ja to poviem, že lopatu rýl, no. Je to z bukového dreva, tento, je to okované, to sú nity, zanitované, aby sa to teda... Divadelné predstavenie bolo financované z Fondu na podporu umenia v rámci projektu Spoznávanie histórie od Veľkej Moravy po Máriu Teréziu.